Primátor mesta Kežmarok Ján Ferenčák sa rozhodol venovať centru Vôľa žiť dar, vďaka ktorému sa podporí zdravie handicapovaných detí. Viac o dare nám už povie samotný primátor. Ja som prišiel za ček pre občianske združenie Vôľa žiť, kde počas charitatívnej akcie na voľnách módy Bielej vody, ktorá bola v Kežmarku a kde sa predvádzali módne kúsky, ktoré vypracovala škola Biela voda, tak prebehla aj charitatívna akcia, kde množstvo darcov darovalo nejaké predmety a každý, kto ich kúpil, tak bolo presne určené, pre koho to je. Celý výťažok išiel do nemocnice na nákup prístroja, ale presne táto cena, ktorá bola daná, bolo 10 vstupov do hyperbarickej komory. Som sa rozhodol, že prispiem a kúpim osobne ja. A prišiel som presne tento šek teraz darovať tým, ktorým to najviac pomôže. Sú to detičky, ktoré majú problémy s pohybovým ustrojenstvom a práve hyperbarická komora, ktorú máme v Kežmarku, im pomôže k tomu, aby dokázali zvládnuť to svoje ochorenie, aby sa vedeli lepšie zregenerovať a aby sme im s tom vedeli pomôcť. Nadácia alebo občianske združenie Vôľa žiť sa venuje presne tým detičkám, ktoré potrebujú pomôcť s pohybom a tak som veľmi rád, že som mohol aspoň možno tak takou drobnosťou, ale pre tých, ktorí to potrebujú, je to veľká vec pomôcť a mám z toho veľmi dobrý pocit. Zmyslom tejto terapie je okysličenie mozgu, tým pádom sa celý ten organizmus nakopne na novo, bunky sa obnovia a tak ďalej. Je to veľmi prospešné pre ľudí, deti aj dospelých, ktorí majú neurologické problémy. Aj toto naše detičky, vlastne je to veľmi prospešná terapia. Samozrejme nemôže to absolvovať každý dieťatko, sú tam nejaké kontraindikácie, ale vieme prispôsobiť danej diagnóze a odporučiť, komu by bola vhodná hyperbarická komora. Veľmi sa tešíme, že sa táto dražba, že sa vydražil tento poukaz pre naše centrum a my vyberieme dieťatko, ktorému to maximálne pomôže a bude ďalej napredovať. Som fyzioterapeutkou, zameriavam sa viac menej na detičky, vykonávame BOBAT koncept, venujeme sa detičkám hlavne s neurologickými poruchami ako detská mozgová obrna, rôzne genetické syndromy, ako je Downov syndrom a ďalšie iné. Venujeme sa deťom s pohybovými poruchami a taktiež aj s mentálnym deficitom. Snažíme sa vlastne detičkám vytvoriť taký koncept toho domáceho cvičenia, aby nemali ten pocit, že sú v nemocnici, aby mali zabezpečené takéto domáce prostredie, aby boli v pohode, aby boli v pohode maminky. Snažíme sa maminky zaučiť na doma, ako majú s detičkami pracovať v rámci hry. Snažíme sa im vlastne zabezpečiť spôsob, ako ich dostať na nožičky. Máme tu závesný systém, takže snažíme sa vlastne aj ležiace detičky postaviť na nôžky týmto spôsobom a zabezpečiť im tak lepšenie ich fyzického stavu. Čo sa týka tej benefičnej modnej prehliadky, ktorú sme mali ako na otvorenie leta, tak keďže sa robila už druhý rok, veľmi si to ľudia chválili, pretože aj jednak mali dobrý alebo príjemný zážitok pri kultúrnom programe, ktorý sme pripravili, vrátane tej modnej prehliadky. Aj malo to zmysel, lebo vlastne výberom tou charitatívnou zbierkou bolo viacero organizácií podporených. Čiže nedávali sa peniažky len pre nemocnicu, ale takisto tou dražbou sme vydražili veci, ktoré išli do organizácií, ako je aj Centrum Vôľa žiť. Čiže malo to taký širší rozmer.